poslednom čase sa množia rôzne iniciatívy na sadenie stromov na rúbaniska. V Západných Tatrách pribúdne 40 000 nových stromčekov. Ja chápem, že ľudia chcú lesu pomôcť a že to berú ako dobrý skutok, ale v skutočnosti to nemusí byť pomoc lesom. Les sa dokáže obnoviť aj sám, akurát, že na tých vyrúbaných plochách často nerastú tie druhy, ktoré by tam chcel mať človek, ale napríklad jarabiny, brezy, vrby a podobne. Čiže my v skutočnosti vysádzame stromy preto, aby tam rástli tie druhy, ktoré chcú ľudia a nie tie, ktoré chce príroda. Má to však celkom vážne dôsledky, pretože ten prirodzený vývoj má svoju logiku, keď na nejakej ploche vyrastú jarabiny alebo brezy, potom pod nimi pomaličky vyrastajú smreky, jedle a buky a následne vznikne veľmi rozmanitý, rôznodruhový a rôznovekový les, ktorý bude ďaleko stabilnejší ako les, ktorý dokážeme vysadiť. Je to práve vysádzanie stromov, ktoré je spolu zodpovedné za súčasné problémy v lesoch a v lesníctve. Tie rozsiahle kalamity, ktorým dnes čelíme, sú práve dôsledkom vysádzania stromov, ktoré do prírody nechcela príroda, alebo určite nie v takom pomere, v akom boli vysádzané. Ak chceme skutočne pomôcť lesu, najdôležitejšie je chrániť prirodzené lesy. Tie sú veľmi rozmanité, rastú tam stromy rôznych druhov, rôzneho veku vedľa seba. Najlepšie chránia biologickú rozmanitosť, najlepšie zadržiavajú vodu, najlepšie sťahujú uhlík z atmosféry. Jednoducho toto sú najlepšie lesy, ktoré môžeme mať. Sadenie stromov má význam, ale nie priamo v lesoch, ale práve v mestách, v parkoch, popri cestách, môžeme vysádzať ovocné druhy, drevín. To všetko sú záslužné veci, ale vysádzanie stromov na rúbaniskách veľmi často len naďalej poškodzuje prírodu.